Na spoplatnené parkovanie si už obyvatelia Bratislavy pomaly zvykajú. V porovnaní s Budapešťou či Varšavou je u nás hodinová sadzba pomerne vysoká. No proti iným metropolám sme na tom s cenami ešte dobre. Vo Varšave zaparkujete len za 84 centov na hodinu, za to v Paríži zaplatíte aj 6 eur. Sú aj také mestá, kde sa s každou ďalšou hodinou postupne sadzba zvyšuje. S novou celomestskou parkovacou politikou PAS sa aktuálne spája negatívna skúsenosť. Dovedna na 60 nových tabuliach, ktoré označujú zóny parkovania v lokalite Ružinov západ a 500 bytov, totiž mesto zabudlo dopísať, že státie je cez víkend zadarmo. Mnohých ľudí to zmiatlo a zaujíma ich, kto je za to zodpovedný a ako to mesto čo najskôr vyrieši. V hlavnom meste zamestnávateľia ponúkajú 38% pracovných príležitostí v rámci celého Slovenska. Bratislava má aktuálne aj najviac otvorených voľných pozícií a najvyššie mzdy. Rozdiely v zverejnených platoch sú výrazné. Vyššie minimálne platy v hlavnom meste núkajú kandidátom na mnohých pozíciách. Dopravný podnik Bratislava začal opravu viacerých zastávok na Račianskej električkovej radiále. Pracuje sa napríklad na zastávkach Mladá garda, námestie Bielý kríž či na Pionierskej. Sprístupnená ostáva vždy polovica nástupiska, pričom električky budú zastavovať v časti, ktorá nie je staveniskom. Po rekonštrukcii bude cestovanie električkou oveľa komfortnejšie. Od soboty sa bude opravovať prepad z jazdovej vetvy mosta La Francony smer Mlynská dolina Karlova Ves. Práce budú realizované v dvoch etapách. Úsek zostane prejazdný vo všetkých smeroch počas celého trvania rekonštrukcie. V danom úseku treba rátať so zníženou prípustnosťou dopravy, najmä v časoch dopravnej špičky. Maximálna povolená rýchlosť bude znížená na 30 km za hodinu. Najväčšiu slovenskú univerzitu bude aj v druhom funkčnom období riadiť súčasný rektor Marek Števček. Akademický senát Univerzity Komenského ho zvolil počtom hlasov 48 zo 61 prítomných členov. Druhý kandidát Daniel Olejár získal 10 hlasov. Traja členovia senátu nehlasovali. Funkciu rektora bude zastávať od 1. februára 2023 do 31. januára 2027. Od piatku do nedele sa na veľkom parkovisku pod hradom Devín uskutoční podujatie Devínsky vinársky majáles. Okrem jedla a vína budú atmosféru dotvárať aj detské atrakcie, handmade zóna a počas víkendu od 16. hodiny bude aj živá hudba. Detailné informácie sú na facebookovej stránke Devínsky vinársky majáles.